Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom videu zo série VKŽ 2017. Momentálne sa nachádzame nad obcou Dlhá nad Kysucou, alebo prípadne nad Trzovkou, kde je takáto mini rozhľadňa, ktorá je vlastne ďalším miestom a bodom vrchárskej koruny Žilinskej na rok 2017. Prístup je tu taký pekný celkom, po takýchto lúčných cestách, vlastne po červenej značke, po tej javornickej onej magistrále bežkárskej, takže je to tu také dosť prístupné, dá sa tu ísť aj z Dlhej nad Kysucou, prípadne po žltej značke, tam sme ešte nešli, my sme prišli po červenej. Rozhľadňa je neveľká, je tu prístrešok, dá sa tu posedieť, vlastne opiesť niečo. Prostredie je tu veľmi pekné, ľudí tu z našich skúseností nebýva až tak veľa ako napríklad na Petránkach, preto je to také menšie, možno menej atraktívnejšie, ale za to výhľad je tu celkom pekný. Aj miesto na odpočinok, vlastne nad rozhľadňou ešte takýto vysielač. Tam asi by som neodporúčal viesť radšej, aj keď výhľad by bol asi krajší ako z rozhľadne. Ale tak treba sa mať na pozore pred takými vecami. Takže majte ešte pekný deň, pozrieme sa ešte na rozhľadňu a zase niekedy na budúce. Čaute. Didn't think we could fall in love, broken from the start, chained to our past.